Tu je príležitosť spojiť bývanie a podnikanie pod jednou strechou. Tell me that you're not dreaming. 3 plnohodnotné podlažia, garáž a vlastná dielňa. A to všetko v pokojnej časti mesta, len pár minút od centra. Tell me that you're not dreaming. You're not dreaming. Samostatný priestor v Podkroví otvára možnosti, o ktorých rozhoduješ ty. Look me in the eye and tell me that you're not seeing what I'm seeing. Is us in the right direction. You're not dreaming. Is us in the right direction. Niektoré nehnuteľnosti sa nepredávajú len podľa ceny, tak si rezervuj obľadku ešte dnes.